Je vedecky dokázané, že človek si zapamätá viac z videnia ako len z počutia a oveľa viac si zapamätá z videného a z počutého súčasne. Takúto výhodu má aj televízia. Nestala sa len prostriedkom informovania, zábavy, ale aj prostriedkom vzdelávania. Pred viac ako 30 rokmi vznikla v strednom odbornom učilišti drevárskom v Žarnovici školská televízia. Jej tvorcovia a užívatelia si raz povedali, že by nebolo odveci ísť sa pozrieť, ako to vyzerá v takýchto masovo-komunikačných prostriedkoch, ktoré vysielajú na celoštátnej úrovni. A tak sa 23. apríla 1998 vybrali do Bratislavy. Thank you.
Česká televízia v strednom odbornom učilišti v Drevárskom Žarnovici by mohla mať vo svojom rodnom liste rok 1986 po zakúpení prvej kamery a troch videorekordérov. Do konca minulého tisícročia vznikol na učilišti uzavretý televízny okruh. Jeho prostredníctvom bolo možné šíriť nielen programy verejných televízií, ale aj vlastné relácie do tried, dielní, kabinetov, internátu alebo aj inde. Cieľom exkurzie 23. apríla 1998 bola súkromná televízia Markíza v Záhorskej Bystrici a verejnoprávna Slovenská televízia v Mlynskej doline. Spolu so žiakmi stredného odborného učilišťa Drevárskeho môžete do zákulisia televízneho vysielania nazrieť aj vy. Ale už je to player, ktorý má z okážeštom hlavačky, zrýchlovačky, má na to upravené hlavy. Až po tieto najväčšie, dajú zvané BV75. To sú mašiny, ktoré teda kompletne vybavené. Hlasme sa vám z príjemného prostredia simulátora zemetrasenia v Múzeu neuveriteľných skutočností UNAP. Jakej... S tým materiálom. Ľadový.